Sláva Bohu, pokoj Boží, bratia a sestry. Ďakujeme za službu uctievania a chvál. Nech vás Pán Ježiš požehná. A predtým, než by sme išli do Božieho slova, môžeme skloniť svoje hlavy a budeme sa modliť. Drahý nebeský Oče, ďakujeme Ti za to, že Ty si náš skvelý Otec, že Ty si ten, ktorý sa staráš o svoje deti, že Ty si ten, ktorý vieš najlepšie, čo je dobre pre nás, a my Ti ďakujeme za tú milosť, že dnes podvečer sme mohli prísť na toto miesto, že sme mohli spoločne v týchto piesňach uctievať a vyvyšovať Tvoje mocné meno. Ďakujeme Ti za tú úžasnú milosť, že sa slobodne môžeme schádzať, že sme mohli prísť do domu Božieho a že sme mohli stať pred Tvojou svetou tvárou v Tvojej prítomnosti a vyvyšovať ťa, uctievať ťa. Ďakujeme Ti za to, že Ty si stále ten istý. Včera, dnes i na veky si ten istý. My ťa zvelebujeme a ďakujeme Ti za porciu Tvojho slova, ktorú máš pripravenú pre nás aj dnes. A ja ťa prosím, drahý Svätý Duchu, aby si nás požehnal spoločne. Mňa, keď budem vykladať Božie slovo, a mojich bratov a sestry, ktorí budeme počúvať, aby sme odišli premenení, požehnaní z tohoto miesta, plní odvahy ťa nasledovať a slúžiť ti aj ten týždeň, ktorý je pred nami, aby sme ako Tvoje deti dokonale chápali a prijali tú jednu Božiu pravdu, že Ty si náš Otec a my sme Tvoje deti. Ďakujeme Ti za Tvoje slovo, za požehnania, za moc, ktorá je v Tvojom slove, a ja sa modlím, drahý Svätý Duchu, aby si vykonal v nás tú Božiu prácu, aby sme odchádzali premenení na obraz našho Pána Ježiša Krista. Amen. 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 Aleluja. Bratia, sestry, posledný mesiac som vo svojom pláne čítania Biblie mal taký plán, kde za 31 dní som prečítal všetky žalmy a prišiel som na jednu vec a vlastne chcem sa o tom aj zdieľať s nami a verím, že to bude nám na pozbudenie. Keď som čítal 121. žalm, ktorý som tak veľakrát čítal vo svojom živote, a som vlastne zistil tam v tom žalme v ekumenickom preklade, že ten žalm sa začína, že ten žalmista hovorí, že vzhliada hore k horám, k vrchom, a Roáček hovorí bez otáznika, odkiaľ mi prichádza pomoc, ale ekumenický preklad sa pýta, odkiaľ mi príde pomoc. A zrazu som si uvedomil, skontroloval som si to v iných prekladoch, a v druhej väčšine sú, je tam otáznik, a tak som sa viacej zamýšľal nad tým žalmom a tak som porozumel aj, že dnes snáď niečo Pán chce k niekomu z nás hovoriť aj cez tento žalm. Predtým, než by sme išli do Božieho slova, chcem povedať to jedno, bratia a sestry, že náš strážca, môj strážca ma bude strážiť. On je ten, ktorý môže, a on je ten, ktorý to aj robí. Haleluja. Izraeliti, keď išli keď putovali, mali za sebou ako národ ten obrovský exodus, kedy boli vyvedení z Egypta, z otroctva, z tej poroby, z toho strašného života, ktorý tam mali. A to dedičstvo, ktoré mali ako národ, keď si z generácie na generáciu pripomínali, ako slávne Boh, Hospodin, jediný pravý Boh, aké veľké skutky, čo všetko konal na tej ceste, a toto bolo ich dedičstvo. A v žalmoch mnohokrát čítame, mnohé žalmy sú ako putnické piesne, pretože aj Izraeliti mali predpis, aby aspoň raz do roka prišli a vykonali tú svoju cestu do Jeruzalema, aby na tie tri hlavné sviatky v druhej Mojžišovej knihe v 23. kapitoli v 16. verši, tam môžeme čítať o tom. A tam
je to nariadenie, že kedy, na ktoré sviatky majú prísť. To znamená, že každá rodina, ak nemohla rodina, tak aspoň muž raz v roku išiel navštíviť Jeruzalém do chrámu, tam, kde bola Božia prítomnosť. A pri týchto cestách mnohokrát Izraeliti zažívali veľké nebezpečenstva. Pán Ježiš Kristus sám v Lukášovom evanjeliu ako 12-ročný bol nájdený znovu rodičmi v chráme a oni tam chodili, to slovo tam hovorí, že každý rok chodievali na veľkonočný sviatok hore do Jeruzalema a tam ho našli. Keď si čítame to slovo, tak vieme, že prešli deň cesty, zistili, že malý Ježiš nie je s nimi. Deň cesty sa vracali naspäť, išli ho hľadať. Čiže to bola úplne iná cesta, ako cestujeme my dnes. A Pán Ježiš sám hovorí jeden príbeh alebo jedno podobenstvo, kedy hovorí v Lukášovom evanjeliu je príbeh o milosrdnom Samaritánovi. Kedy v tomto príbehu v Lukášovom evanjeliu v 13. kapitole čítame, ako ten človek, ktorý vlastne išiel na tej ceste, na tej veľmi nebezpečnej ceste bol prepadnutý a nasmrť zbitý a niekde ho nechali polonahého, zbitého, skrvaveného pri ceste a tam išli okolo neho tí ľudia z toho príbehu, ale to nie je teraz podstatné. Ale Pán Ježiš, keď použil tento príbeh, zrejme to bola, nepoviem, že bežná prax, ale stávalo sa to, keď ľudia cestovali. Mnohé z najväčších strachov v našom živote, bratia a sestry, prichádzajú nie z vecí, ktoré môžeme vidieť, ale z vecí, ktoré sú neviditeľné. Zvykneme sa bať, teraz hovorím vo všeobecnosti, ale nejakej živelnej pohromy. Nám za posledných 8 alebo 9 rokov, keď boli také prietrže mračien, dvakrát prešla voda cez dvor. Z hornej brány, cez spodnú bránu, ktorý viete, ako bývame, kde sme. široko, ďaleko, žiadna rieka. A proste prišla taká prietrž mračien, také množstvo vody, že jednoducho už ani cesta, ani jarky, nič to nezvládalo a voda už išla, kde mala menší odpor. A poviem vám, že vždy, keď je hustý lejak, tak sa mi to pripomenie. Stále na to myslím a sem tam sa idem pozrieť vonku, že jak to tam vyzerá. Raz v živote sa mi stalo, keď som zrazil v noci alebo večer za tmy jelenia. A odvtedy po tme, aj cez deň, keď jazdím cez nejaké úseky ciest, kde sú lesy, alebo kde sú stromy, alebo kde sú husto kríky vedľa cesty, mám veľký rešpekt. Mám veľký rešpekt. Proste je to skúsenosť, ktorá sa snaží v našom vnútri vyvolávať obavy z toho, že sa to môže znovu stať. A veľakrát sa ľudia boja, že sa znovu a znovu stanú zlé veci, ktoré sa už stali. Bojíme sa, že proste sa nám takto môže vlúpať do bytu, vykradnúť nás môžu. A nehovorím nejaké veci, ktoré sú nejak uletené, ale proste to sa stáva. To sa stáva, že stalo sa aj tak, že vykradli byt, ľudia spali a nevedeli, že zlodej im chodili po byte. A chcem len povedať toľko, bratia a sestry, že sú to veci, ktoré, mnohokrát sú to veci, ktoré sú neviditeľné, ktoré nemôžeme vidieť, ale si ich tak zviditeľním, že príde strach do našho života. A diabol sa snaží zahlcovať naše vnútro takýmito vecami, aby sme proste mali strach z toho, čo by sa mohlo stať. On podpáli nejakú
úplne neznámú, neviditeľnú vec, ktorá začne horieť takým ohňom, že je panika v našom živote. A on k tomu využíva našu predstavivosť a trápi nás cez naše pocity. Cez pocit nebezpečia a neistoty. A tu chcem povedať, bratia a sestry, že Izraeliti ako Boží ľud, ako ľudia, ktorí mali vieru, ktorí verili v jedného pravého Boha, ktorý ich vyviedol tak predivným spôsobom, keď chodili po týchto cestách a keď putovali. Tí, ktorí ste boli v Izraeli, viete, že či zo severu alebo z juhu, keď sa ide do Jeruzalema, je to veľmi proste je to krajina, ktorá je veľmi členitá. A na tejto ceste číhalo množstvo nebezpečenstva. Množstvo nebezpečenstva. Banditi, ktorí len čakali na putujúcich, ktorí pôjdu okolo, vyskočili poza najbližšej skaly, alebo z diery, alebo z nejakého ukrytu. A zrejme preto aj putovali, cestovali v nejakých väčších skupinách, ale aj tak sa to stávalo. Aj tak sa to stávalo. A tento žalm, tento 121. žalm, Peťo, ťa poprosím, keby si mohol ho vysvietiť celý, lebo ja som si ho nejak zabudol dať do poznámok. A v tom 121. žalme som si uvedomil, ako veľmi sa cítili zraniteľní, ako veľmi sa cítili ohrození aj na tejto ceste, ale poslušný tomu Božiemu príkazu, kedy každý veriaci Žid si chcel splniť tú jednu povinnosť, že mal prísť do toho Jeruzalema, do chrámu a tam obetovať a proste naplniť tento Boží príkaz. Išli aj napriek tomu, že na tejto ceste sa cítili veľakrát zraniteľní, veľakrát sa cítili neistí. A išli a práve tam vznikali tieto nádherné žalmy. A tento 121. žalm, ktorý má len 8 veršov, ale je v nich skrytá veľká Božia moc. Je v nich skrytá veľká Božia moc. Izraeliti poznali tento stav neistoty, tú hrozbu toho nebezpečenstva veľmi dôverne. A tak každý rok, keď putovali z tých svojich domov do vzdialeného Jeruzalema, mnohí z nich išli len pešo a išli tam proste preto, lebo im to zákon prikazoval. Sám Pán Ježiš podstúpil túto zradnú cestu niekoľkokrát vo svojom živote. Zhruba 200 kilometrov tam a nazad. Pešo. Alebo na nejakom zvierati. V Lukášovi v 2. kapitole 41. verši sa opisuje ten prípad. A tu je ten žalm, kde hneď prvý verš hovorí: svoje oči dvíham k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc? A zároveň hneď ten druhý verš hovorí: moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo i zem. Čiže tá otázka je plná tej takej ľudskej zraniteľnosti a neistoty, kedy ja som si stále, až pokiaľ nejak som si to neuvedomil aj s tým otáznikom, stále som si to predstavoval tak, ako som to aj počul, že svoje oči dvíham k vrchom, odkiaľ mi príde moja pomoc. Akože z hora, od Hospodina. Ale tu vidíme, tu v tej otázke je veľa neistoty. Odkiaľ mi príde pomoc. A možno ten žalmista, ktorý mnohokrát išiel po tejto ceste a mal pred sebou cestu hore. Vieme, že Jeruzalém je nejakých 800 metrov nad morom, leží nad morom a len cesta dole do Jericha môže znamenať nejakých 800 výškových metrov a je plná všelijakých zákrut. Tie cesty boli v tých vádí, ktoré sú vyschnuté riečiska, kedy z tých hôr okolitých počas obdobia dažďov sa rinie voda dole do údolia do Jordánu a potom to vyschne a tieto cesty používali ľudia a tam bolo množstvo
priestoru k tomu, aby sa tam banditi mohli ukrývať a prepadávať ľudí. A tento žalm, ktorý hovorí, svoje oči dvíham k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc? Moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo i zem, nedopustí, aby sa ti noha zachvela, nedrieme tvoj strážca, nedrieme veru ani nespí ten, čo stráži Izrael. Hospodin je tvoj strážca, Hospodin je ti zaštitou po pravici, slnko ti cez deň neublíži, ani mesiac v noci, Hospodin ťa ochráni pred každým zlom, on ti ochráni život, Hospodin bude chrániť tvoj odchod i príchod od teraz až na veky. Nič inšie, bratia a sestry, týmto ľuďom, ktorí mali vieru v jediného pravého Boha, aj pri tej ich zraniteľnosti, pri tom pocite neistoty a nebezpečenstva, ktorý je v tom prvom verši skrytý, kedy možno ten pútnik sa pozrel hore, svoje oči uprel na vrchy a cítil sa zraniteľný, pretože nevedel, čo ho tam čaká, a preto tá otázka, odkiaľ mi príde pomoc, a v zapätí od 2. až po 8. verš sa povzbudzuje žalmista Bohom, ktorý je nemenný, ktorý je večný, ktorý je stále ten istý, ktorý môže a ktorý aj urobí. A toto je pre nás, bratia a sestry, odkaz aj dnes, aby čokoľvek nás čaká na našej ceste. Ja neviem, že či sa nájde medzi nami dnes niekto, kto naozaj čelí niečomu, z čoho má strach, alebo minimálne sa cíti neistý, ako to bude, že tá cesta, ktorá je pred ním, je nebezpečná, je neistý výsledok. Chcem ti povedať, že Boh je stále ten istý. Boh je stále ten istý. On je stále na vrchole svojej slávy. On, ako sa v tomto žalme hovorí, on nespí. Ale on je ten, ktorý stráži Izrael, Boží ľud. Hrozby, ako som už hovoril, číhali na každom rohu, z hora, z dola, a väčšina z tých hrozieb sa nedala predvídať. Je to presne tak, ako aj v živote, bratia a sestry. Presne tak. Nikto nikdy nečaká zlé veci. Nikto nikdy nečaká nepríjemné veci, ale predsa prichádzajú v živote a sme im vystavení a musíme im čeliť. Naša cesta dnes, v súčasnosti, do Nového Jeruzalema nie je o nič menej nebezpečnejšia, strastiplná, číhajú na nej nebezpečenstva, pretože ide oveľa viac, ako išlo vtedy. Ide o našu večnosť. Ide o to, aby sme došli do cieľa, a vďaka Bohu za to, bratia a sestry, že Boh nám nabalil do našej carry-on batožiny, tú, ktorú nemusíme pustiť z ruky, ale ide stále s nami, všetky nádherné Božie zasľúbenia, ktoré sú amen a pravda. Haleluja. A toto je našou istotou. Tak ako aj tu žalmista hovorí, moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo i zem. Moja pomoc je od toho, ktorý stvoril všetko, čo vidíme a čo nevidíme. Moja pomoc je od toho, ktorý stvoril tie vrchy, ku ktorým sa možno žalmista pozeral a cítil sa ohrozený a neistý. A preto žalmista hovorí, moja pomoc je od Hospodina, ktorý toto všetko utvoril. Nedopustí, aby sa mi noha zachvela, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže my, bratia a sestry, nič viac a nič menej nemôžeme urobiť, ako si spievať svoj vlastný žalm, keď sa na nás tlačí strach. Aby sme vyznávali aj my vo svojom srdci, keď si spievame a keď nám prichádzajú slova, aby sme si spievali, že Boh je ten, ktorý stvoril aj tento vrch, ktorý je predo mnou, ktorý mám mu prikázať a hodiť sa, a on sa hodí do mora. Boh je ten, ktorý ho stvoril, a on nechce, aby som ho obchádzal, on nechce, aby som ho podliezal, ale on hovorí, aby som mu prikázal, aby sa hodil do mora. On je ten, ktorý pozbudzoval Boží ľud, aby sa nevzdávali, ale aby išli ďalej. V žalme 121, bratia a sestry, vidíme hymnu.
jednu pieseň, jeden text, ktorý keď si spievali títo ľudia, bolo to pre nich veľkým povzbudením, pretože nič nebolo isté na tejto ceste, len to, že túto cestu stvoril Boh, ktorý stvoril nebo a zem. Že ju stvoril ten, ktorému oni dôverujú, ktorý nespí, ktorý stráži Izraela, ktorý nad nimi bdie, či je deň, či je noc. On je ten, ktorý nie je unavený, ale ktorý sa pozerá na nich. A toto je odkaz pre nás, bratia a sestry, aby sme verili nášmu Pánovi. Aby sme si znovu a znovu prespevovali týchto pár 8 veršov. Pretože tých 8 veršov znamená to, že Hospodin môže a bude chrániť a zabezpečovať svoj ľud na jeho ceste. A my sa počítame medzi jeho ľud. Amen? My sa počítame medzi jeho ľud. Pretože sme uverili v Pána Ježiša Krista, ktorý bol poslaný jeho otcom, aby naplnil jeho vôľu a aby zaplatil za naše dlžoby, aby nás predbehol do cieľa, aby nás tam počkal, aby my sme mohli dobehnúť svoj cieľ. Tento žalm vznikol preto, lebo tá cesta bola dlhá, bola nebezpečná. V mnohých svojich úsekoch hrozilo naozaj veľké nebezpečenstvo a títo ľudia, niektorí ľudia na tejto ceste aj nedošli do cieľa. Tak ako čítame v tom príbehu o Samaritánovi, bol tam človek, ktorý bol dobitý na smrť. Toto bola realita, ktorej čelili Izraeliti a tá zraniteľnosť a tá krehkosť toho ľudského je cítiť z toho prvého verša. Ale vďaka Bohu, bratia a sestry, za to, že tá pomoc nám prichádza od Hospodina, ktorý stvoril nebo a zem. On je ten, ktorý je stále na vrchole svojej slávy. On je ten, ktorý, keď vzhliadame k nemu, keď voláme k nemu, on je ten, ktorý počuje volanie svojich detí. A tak každý jeden z nás, čokoľvek príde v našom živote, si môžeme povedať, moja pomoc prichádza od Hospodina, ktorý stvoril nebo a zem. On je ten, ktorý stvoril toto všetko a v jeho stvorení môžem vidieť jeho moc. Keď sa obzrieme okolo seba, všetko, čo vidíme, tú úžasnú prírodu, je to jeho dielo. Na jeho slovo sa to všetko stalo. On povedal a sa stalo. A on je ten, ktorý už my vieme, že obetoval za nás svojho vlastného syna, aby nikto, kto uverí v neho, aby nemusel zahynúť, ale aby mal večný život. Toto je bonus, ktorý my máme pribalený do tých Božích zasľúbení na rozdiel od našich bratov a sestry, ktorí nás čakajú, kým my nedobehneme a kým oni nebudú zdokonalení bez nás. Toto je to, čo nám Boh dáva do nášho cestovného balíčka, aby sme týmto cestovali, aby sme došli až do cieľa. Žiadna ľudská zbraň, ani zbraň diabla, ani nebezpečenstvo nemôže zadržať Božiu moc. Nemôže. Ak sa vrchy hory vokol mňa zdajú byť strašné, spomeniem si na to, kto ich stvoril. Môj Boh zodvihol každý jeden vrch na jeho presnú výšku až po najjemnejší kamienok pod týmto vrchom. On sformoval každú dolinu, každý útes. On zasadil každý strom, každý krík, každý kvet. On strieda ročné obdobia, bratia a sestry. On je ten v žalme 147. 16. verši čítame, on sype sneh ako vlnu a srieň rozsýpa ako popol. To je náš Boh. My ľudia na tejto zemi ako také mravčeky sledujeme toto všetko a sa snažíme porozumieť tomu, ako ten kolobeh prírody ide, ale už naši predkovia vo viere tu v tomto 147. žalme hovoria, on sype sneh ako vlnu a srieň rozsýpa ako popol. A potom ďalej to slovo hovorí, že on povie slovo, pošle svoje slovo a všetko sa topí. Toto je náš Boh.
Toto je náš Boh, ktorý toto všetko stvoril a On je ten, ktorý to všetko ovláda. On je ten, ktorý tomu všetko vládne. Všetkému vládne. On má dokonca spočítané stebla trávy a Božie slovo hovorí, že aj vlasy na našej hlave. Zo mnou veľa roboty by nemal. Ale vďaka Bohu za to, že on pozná každého hlavu a každý jeden vlas. On dobre pozná kopce, ktoré ti stoja v ceste a on na nich dozerá, on nad nimi vládne. A napriek tomu, bratia a sestry, sa tak ľahko zľakneme vrchu, ktorý je rovno pred nami. Je to naša taká prirodzená vlastnosť. Náš strážca vo verši 3. nás môže ochrániť, pretože on je Boh a jemu nič nie je nemožné. Nie je nič, čo by on nedokázal. Nič. Žiadna situácia, žiadna kríza, okolnosť ho nemôže zaskočiť. On sa nikdy neprekvapí ani nezatrasie. On stvoril všetko, on udržiava všetko, on vládne nad všetkým, vrátane všetkých detailov môjho aj tvojho života a aj v tých pre nás najťažších dňoch. Žiadny vrch nie je dosť vysoký, bratia a sestry. Žiadna noc príliš temná, žiadne údolie nie je príliš hlboké na to, aby Boh tam nemohol žiariť vo svojej sláve, vo svojej moci a vo svojej pomoci, ktorú nám núka. V celom jeho stvorení môžem vidieť jeho moc. Jedine Boh, ktorý stvoril vrchy, nás má moc zachovať. Júda, 24. verš Judovi. Ani neviem, či ho tam máme. Ale tam je slovo, ktoré hovorí, že jedine Boh je ten, ktorý, môžeme si to doma vyhľadať, on je ten, ktorý nás môže zachovať bezúhonných až do dňa slávy našho Boha v Pánovi Ježiš, v láske Pána Ježiša Krista. Toto je povzbudenie pre nás, bratia a sestry, aby sme dôverovali Bohu, aby čokoľvek je v našom živote, čo by nás malo oddialiť alebo odťahnuť od toho, aby sme dôverovali nášmu Bohu, že On je ten, ktorý je nad tým všetkým a On má stále posledné slovo. Tak ako sme počuli aj brat Andrej, keď nás viedol do úcty a do chvály, On je ten, ktorý má stále posledné slovo. A my sme tí, ktorí mu potrebujeme dôverovať. Prvá cirkev, alebo raná cirkev, alebo naši bratia a sestry v prvom storočí, ich veľmi jednoduchá modlitba bola: Boh, Hospodin, ktorý stvoril nebo a zem, On sa postará. On je ten, ktorý nás chráni. On je ten, ktorý nás prevedie. Ani noc, ani deň, pretože náš Hospodin, náš strážca, On nás môže a On nás aj chráni. Ľudia na svojej ceste do Jeruzalema boli zraňovaní. Aj my sme na našej ceste za Ježišom, prežívame ťažkosti, prežívame zranenia. Aj sám Pán Ježiš to tak zažíval. Aj apoštoli. V Jánovom evanjeliu 16. kapitole tam je slovo, ktoré hovorí o tom, že Pán Ježiš hovorí: to som vám hovoril na to, aby ste mali vo mne pokoj. Na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Pán Ježiš nám nehovorí, že prejdeme týmto svetom, týmto životom ako nôž maslom a nič zle sa nám nemôže stať. Pán Ježiš hovorí, že na svete budeme mať súženie, ale máme dúfať, lebo On premohol tento svet. On je ten, ktorý nás už predbehol. On je ten, ktorý už došiel do cieľa a On, a to je úžasné, bratia a sestry, a toto máme v tom svojom cestovnom balíčku, že On je ten, ktorý aj dnes podvečer sedí po pravici svojho nebeského Otca a prihovára sa za svoju cirkev, za mňa, za teba, aby sme došli do cieľa. Apoštol Pavol v liste Rímskym 8. kapitole 38. a 39. verš hovorí: ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kiežastva, ani prítomné, ani budúce veci, ani mocnosti, ani to, čo je vysoko, ani to, čo je hlboko, ani nejaké stvorenie nebude nás môcť odlúčiť od Božej lásky,
ktorá je v Ježišovi Kristovi, v našom Pánovi. Nič ťa nemôže odlučiť od toho, že ťa miluje Boh, ktorý dal za teba a za mňa svojho vlastného syna, Pána Ježiša Krista, ktorý je dnes naspäť u svojho Otca a dal svojho Svätého Ducha, aby jeho Svätý Duch prebýval vo veriacich ľuďoch. Aby sme boli ním vedení, aby sme došli až do cieľa. Toto je trojitá zábezpeka, bratia a sestry, záloha, aby sme došli až do cieľa. A apoštol Pavol sám nás pozbudzuje, že ani smrť, ani život, ani anjeli a tak ďalej, nič nás nemôže odlučiť od Božej lásky. A tá Božia láska je v tom, bratia a sestry, že on, Pán Ježiš Kristus, ktorý nás už predbehol, on, ktorý je už u svojho Otca, on je ten, ktorý nám tam išiel prichystať miesto a prihovára sa u svojho Otca, aby sa naša misia, naše poslanie podarilo. Ak je Boh našim strážcom, on je po tvojej pravici. 5. verš 121. žalmu. On je takto tu pri tebe a pri mne. To, že tu Božie slovo hovorí, že on je po tvojej pravici, to znamená iba to, že nikto ti nie je bližšie ako je on. Nikto. Ak si Boží, ak miluješ Boha, ak miluješ jeho slovo, on je po tvojej pravici. To znamená, že nikto ti nemôže byť bližšie ako je on. V Izaiášovi 54. kapitola 17. verš hovorí, že žiadna zbraň učinená proti nám. Žiadne slovo, žiadny jazyk, nič neobstojí, pretože on je našim strážcom. On je strážcom tvojho a môjho života. Náš život je zraniteľný. Náš život je zraniteľný. Ale naša duša je v dokonalom bezpečí u nášho Boha. A 8. verš 121. žalmu hovorí, že od teraz až navždy. Ak si dnes prišiel na toto miesto a máš nejaký strach z niečoho, čo ťa čaká, Božie slovo, Boh ti dnes hovorí, že od teraz až navždy si u Neho v bezpečí. Od teraz až navždy je On tvojim strážcom, ktorý bdie, ktorý nespí, ktorý neodbehol niekde, ale on je ten, ktorý vo dne aj v noci stráži teba. Tvoju tvár, tvoj chrbát, celý tvoj život. Toto je odkaz Božieho slova dnes, bratia a sestry. A ja sa modlím a naozaj mojou túžbou je, ak je niekto na tomto mieste, kto čeli niečomu v najbližších dňoch, z čoho je minimálne si neistý, alebo máš obavy, ako to bude. Vedz, že tvoj strážca nespí. Že tvoj strážca nespí. Že on je ten, ktorý je na stráži. On je ten, ktorý je na stráži. Budeme sa modliť, bratia a sestry, a ak je naozaj niečo v našom živote, z čoho naozaj máme strach. Dnes nám Božie slovo hovorí, že od teraz, od tohoto momentu až navždy Boh je tvojim strážcom. Od Neho ti prichádza pomoc. Akékoľvek vysoké vrchy by boli pred tebou a čokoľvek si myslíš, že sa tam skrýva, čo môže na teba vyskočiť a ťa okradnúť alebo dokonca zraniť a zabiť, od Hospodina ti prichádza tvoja pomoc. Ak si tu na tomto mieste, môžeme skloniť svoje hlavy, bratia a sestry, a ak si naozaj na tomto mieste a čeliš niečomu vážnemu, prosím, pozdvihni svoju ruku a na znak toho, že počítaš s Bohom vo svojej situácii, aj v tom, čo ťa v najbližších dňoch čaká, pozdvihni svoju ruku na znak toho, že mu dôveruješ a že od teraz až navždy je on tvojim strážcom a budeme sa modliť. Drahý nebeský Oče, ďakujeme ti za tvoje slovo. Ďakujeme ti za to, že ty si ten, ktorý berieš na vedomie tú našu ľudskosť, našu zraniteľnosť, našu slabosť a že sa aj často bojíme a prichádza strach a niekedy mu aj podľahneme. Ďakujeme ti za to, že ty si stále na vrchole svojej slávy, že u teba nie je žiadnej premeny, že ty si stále ten istý, včera, dnes i na veky. My ti ďakujeme za tieto slova, ktoré nás pozbudzujú, že ani noc, ani deň
že ty si strážca, kedy stále bdieš a stále dávaš pozor na nás. Ďakujeme ti za to, že dnes vo viere môžeme prijať to slovo, že odteraz až navždy nás budeš sprevádzať a budeš nás chrániť od všetkého zlého. Pane, poddávame sa ti. Poddávame sa ti a prijímame tvoje slovo, prijímame tvoje vedenie, prijímame tvoju ochranu, drahý Oče, na naše životy. Ďakujeme ti za to, že s nami nejednáš tak, ako si mnohokrát zasluhujeme, alebo ako si my predstavujeme veci. Ale že ty si nemenný, že ty si milujúci Boh. A že ty si sa postaral o to, aby sme mohli dojsť do večného života. Ďakujeme ti, Pane, a vyznávame nad nami tvoje slovo. Že ani horúčava dňa, ani temnosť noci nám neubližia. Že ty si ten, ktorý bdieš, ktorý nás strážiš. Že od teba, od Hospodina nám prichádza naša pomoc. Že sa to ani nepriblíži k nášmu životu a že odteraz až navždy nás budeš sprevádzať. Ďakujeme ti, drahý nebeský Oče, za to, že sme mohli počuť tvoje slovo. Ďakujeme ti za to, že dávaš svojho Svätého Ducha, ktorý oživuje, ktorý nám zjavuje tú tvoju dobrotu Božiu. A ja kladiem tvoje mocné meno Ježiš na mojich bratov a na sestry. A na tých, ktorí pozdvihli svoje ruky, Pane, prosím, aby prišla tvoja radosť, aby prišla odvaha, Pane, čo sa týka najbližších dní. Aby ty, drahý Svätý Duchu, si vypôsobil aj cez toto slovo, Pane, odvahu vykročiť, nepozerať sa na vrchy ako na niečo, kde na nás čaká nejaké nebezpečenstvo. Ale aby sa dokázali vierou pozerať na tieto vrchy, že to je niečo, čo si ty stvoril, čo ty máš vo svojej moci, čo ty máš pod kontrolou, lebo od teba nám prichádza naša pomoc. Ďakujeme ti za tvoje slovo, drahý Hospodine, a nech je vyvyšené, oslavené to tvoje mocné meno Ježiš. Aleluja. Amen. Amen.